Prečo je dôležité triediť elektroodpady? O tomto sa porozprávame s našim špecialistom na túto oblasť, Štefanom Červenkom. Vítaj, Štefan. Ahoj. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. A povedz nám, prečo by to vlastne malo mať zmysel triediť použité elektrozariadenia, ktoré už nevieme využiť na ich pôvodný účel? Tých významov je viacej. Jednak šetríme životné prostredie a jednak chránime a získavame ďalšie množstvo vzácnych surovín, ktoré by sa nám nenávratne stratili. Napríklad? Napríklad elektroodpady obsahujú veľké množstvo kovov a sú to kovy nielen štandardné železo, hliník, meď, ale aj vzácne kovy, ako sú zlato, striebro, platina, paládium a tak ďalej. A potom je tam veľké množstvo plastov a z tohto dôvodu vlastne získavame veľké množstvo, ako som už povedal, surovín. Práve elektroodpady veľmi často končia na čiernych skládkach v zmesových kontajneroch. Je to obrovská škoda a aj nebezpečie pre životné prostredie. Pritom tých možností, kde môžeme tieto zariadenia odovzdať, je veľa. Povedz nám príklady. Tých je veľmi veľa a sám sa niekedy divím, že prečo to tak nie je a že prečo to ľudia zbavujú sa toho iným spôsobom. Tých možností je, že odovzdáte to v predajniach, kde ste si elektrozariadenie kúpili. Napríklad ako dnes sa nachádzame v predajni Decathlonu, tak v podobných predajniach. Ďalšou možnosťou sú zberné dvory v obciach, ďalšou možnosťou sú kalendárnové zbery v obciach. A čo sa týka tých predajní, tam je to trošku ešte také možno zložitejšie alebo komplikovanejšie, ale zároveň ústretovejšie, že pokiaľ sa jedná o svetelné zdroje alebo drobný odpad do 25 cm, tak ten vám musí zobrať každá predajňa, aj keď ste si tam nič nekúpili. A čo sa týka väčších, napríklad chladnička alebo televízor, tak tam vám musí predajňa zobrať v prípade, že si kupujete kus za kus. Čiže pri kúpe nového, starý bezplatne odovzdáte. Toto sú veľmi dôležité informácie. Verím, že tých možností je dosť na to, aby si každý vedel vybrať. Určite áno. A my ďakujeme každému, kto aj tieto druhy odpadov triedí, pretože je to dôležité z hľadiska ochrany životného prostredia. Tešíme sa na vás pri ďalšom videu a dovidenia. Dovidenia. Všetky informácie ohľadom tejto témy sme pre vás spracovali na naturpak.sk.